Veterníky s receptom od cukrárky, poď sa ich naučiť. Do vody pridáš heru a čakáš, kým sa celá rozpustí. Pridáš múku a začínaš odpaľovať. Cesto by sa malo takto odliepať od hrnca. Odstavíš. Počkáš, kým vychladne na cca 50 stupňov, rozmixuješ a začínaš zašľahavať rozšľahané vajíčka. Cesto by malo byť takéto hladké. Takto tvarujem veterníky a využívam na to špičku Wilton 6B, ktorú použijem aj na plnku číslo 1. Uvaríš hustý puding a keď bude mať zhruba 45 stupňov, začneš do zašľahavať najskôr heru a potom maslo. Využívam opäť tú istú špičku, čo pri ceste. Rastlinnú šľahačku vyšľaháš do tuha, pridáš mascarpone, zašľaháš, pridáš slaný karamel, ktorý si vyrobíš, zašľaháš a mal by ti vzniknúť takýto hustý krém. Používam špičku Wilton 2D. No a toto robím úplne najradšej. Na polevu dáš rozpustiť cukor, potom pridáš mlieko, trošku sa to zrazí, ale neboj sa, ono sa to zase rozpustí, prejdeš s tým cez sitko, pridáš práškový cukor a poleva je hotová. Buď necháš tak, alebo dozdobíš napríklad guličkami ako ja. Tu sú hotoví krásavci, presný postup nájdeš v popise videa a nezabudni ma sledovať.